Športová hala na Kolárovej ulici v Holíči sa 23. marca stala dejiskom už 15. ročníka medzinárodného futsalového turnaja. Mužstva hasičov, záchranárov a policajtov prišli spolu s primátorom pozdraviť aj predstavitelia hasičských záchranných zborov Trnavského i Jihomoravského kraja a okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči, ktoré turnaj zorganizovalo. V zápasoch hraných systémom každý s každým 2x10 minút súperilo 5 mužstiev. V úvodnom dueli, z ktorého sú aj naše zábery, juhomoravskí hasiči z územného odboru Břeclav porazili svojich kolegov Horonína 4-2. V ďalšom zápase zvíťazil celok okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica nad tímom výcvikového centra hasičského a záchranného zboru Lešť 2-1. Turnaju dominovali hráči okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica. Svojim súperom nastrieľali 8 gólov, 3 zápasy vyhrali, v jednom remízovali a so ziskom 10 bodov sa stali celkovým víťazom turnaja. Ako druhé sa umiestnilo mužstvo výcvikového centra HZZ Lešť. Tretiu priečku obsadilo okresné riaditeľstvo policajného zboru Skalica. Na ďalších dvoch miestach skončili hasiči z územného odboru Břeclav a z Hodonína. Kapitánovi víťazného tímu odovzdal špeciálnu cenu dlhoročný riaditeľ Skalického okresného riaditeľstva hasičských záchranárov Jan Cvečka. Ako čerstvý dôchodca prišiel podporiť a povzbudiť pri turnajovom súperení mužstvo svojich bývalých kolegov.